Slovensko je krajina hradov, no len málo z nich prináša takú zmes majestátnosti, záhad a prírodnej krásy ako Čachtický hrad. Týči sa na vápencovom brejle vo výške 375 metrov nad morom a stráži hranicu dvoch svetov, úrodného považia a malokarpatských lesov. Dnes sa spolu pozrieme na toto legendárne miesto tak, ako ho bežne neuvidíte, z výšky, zblízka a cez príbehy, ktoré sa do týchto kamenných múrov zapisovali po celé stáročia. Hrad sa nachádza na rozhraní dvoch nádherných pohorí, Malých Karpát a Považského Inovca. Práve vrch, na ktorom hrad stojí, je súčasťou Národnej prírodnej rezervácie Čachtický hradný vrch. Krajina okolo vás očarí v každom ročnom období. Nájdete tu vzácnu teplomilnú vegetáciu, skalné stepy a panenskú prírodu, ktorá láka turistov aj cyklistov. Keď sa človek prechádza pod hradom, cíti tú oslobodzujúcu energiu lesov. No stačí zdvihnúť zrak a hneď vás privíta pohľad na impozantné ruinózne hradby. História hradu sa začala písať už v prvej polovici 13. storočia. Pôvodne bol postavený ako strážny hrad, ktorý mal chrániť západnú hranicu Uhorského kráľovstva. Prešiel rukami viacerých významných šľachtických rodov, od Matúša Čáka Trenčianskeho cez Stibora zo Stiboríc až po slávny rod Nádazdijovcov. Hrad v minulosti odolal mnohým obliehaniam, no jeho osud bol definitívne spečatený začiatkom 18. storočia počas stavovských povstaní, kedy bol zapálený a postupne začal chátrať. To, čo z neho zostalo dnes, je však mimoriadne zachovalá a fotogenická ruina, z ktorej sála kus poctivej histórie. Meno Čachtice je však po celom svete spojené najmä s jedným menom Alžbeta Bátoriová. Známa aj ako Čachtická pani, manželka obávaného bojovníka proti Turkom, Františka Nádaždyho, sa zapísala do histórie ako najznámejšia sériová vrahyne v našich dejinách. Legendy hovoria o kúpeľoch v krvi mladých dievčat pre zachovanie večnej mladosti. I keď moderní historici často poukazujú na to, že proces s ňou mohol byť vykonštruovaný kvôli jej obrovskému majetku. Atmosféru tajomná jej prítomnosť hradu už nikdy neodpáre. Bátoriová bola po odhalení odsúdená na doživotné väzenie priamo na Čachtickom hrade, kde v roku 1614 aj zomrela. Dnes už z Čachtického hradu strach nejde, práve naopak. Vďaka rozsiahlometrickej rekonštrukcii a konzervácii múrov je hrad bezpečne prístupný verejnosti a stal sa vyhľadávaným turistickým klenotom regiónu. Výstup na hrad z obce Čachtice je príjemnou a nenáročnou prechádzkou, ktorú zvládnu aj rodiny s deťmi. A ten odmena na vrchu. Kruhový výhľad na okolitú krajinu. Malé Karpaty a široké okolie stojí za každý jeden krok. Čachtický hrad je miesto, kde sa história spája s prírodou a legendy ožívajú s každým závanom vetra. Ak ste tu ešte neboli, určite si sem spravte výlet. Ďakujeme vám za sledovanie. Ak sa vám toto video a zábery páčili, budeme veľmi vďační za like, komentár a odoberanie nášho kanála. Vidíme sa pri ďalšom objavovaní krás Slovenska. Ahojte!